Na Slovensku majú pomerne výrazné zastúpenie environmentálne záťaže, ktoré sú kontaminované skupinou štyroch chemických látok. Benzén, toluén, etylbenzén a xylény. Tieto látky patria medzi tzv. Aromatické uhľovodíky, ktoré majú široké použitie pri výrobe pesticídov, rozpúšťadiel, riedidiel, farieb, lakov, plastických hmôt, kaučuku a výbušnín. Zdrojmi týchto chemických látok sú napríklad ťažba a spracovanie ropy v rafinériách, výroba benzínu, koksárne, chemický priemysel, automobilová doprava. V rámci environmentálnych záťaží na Slovensku sa tieto látky nachádzajú v zeminách a podzemných vodách v dôsledku nesprávnej manipulácie v rámci priemyselných lokalít, vojenských areálov, na železničných staniciach a čerpacích staniciach pohonných hmôt. Benzén, toluén, etylbenzén a xylény sú vzhľadom na svoju prchavosť mobilné. Z pôdy rýchlo unikajú do ovzdušia a ľahko prenikajú do podzemnej vody. V povrchových vodách z väčšej časti odtečú a môžu podliehať degradácii. Všetky štyri látky sa zúčastňujú na tvorbe fotochemického smogu. V potravovom reťazci sa výraznejšie neakumulujú. Všetky štyri chemické látky majú nepriaznivé účinky na ľudskú populáciu. Najnebezpečnejší je však benzén. Do organizmu sa dostáva pľúcami, orálne, menej kožou. Pôsobí na centrálny nervový systém, spôsobuje poškodenie pečene, obličiek, kostnej drene a úbytok bielých krviniek. Pri akútnej otrave benzénom môže nastať bezvedomie. V prípade chronickej toxicity metabolity benzénu poškodzujú červené aj biele krvinky a krvné doštičky a môžu spôsobiť anémiu. Po uplynutí latentnej doby 5 až 15 rokov sa môže prejaviť leukémia. Nárast leukémie konštatuje aj Svetová zdravotnícka organizácia vo svojich štúdiách zameraných na hodnotenie expozície benzénu v pracovnom prostredí. Toluén je menej nebezpečný ako benzén. A hoci aj on pôsobí na centrálny nervový systém, nemá škodlivé účinky na kostnú dreň. Nadýchanie pár sa prejavuje bolestiami hlavy, pocitom opitosti až bezvedomím. Toluén dráždi pokožku, čo môže spôsobiť kožné ekzémy. Štúdie na zvieratách preukázali vývojové retardácie, kostné anomálie, vývojovú neurotoxicitu a nízku váhu. Etylbenzén môže do organizmu vstupovať inhalačne, orálne alebo dermálne. Akútna a chronická toxicita etylbenzénu je pomerne nízka. V prípade akútnej expozície vznikajú u človeka neurologické poruchy, závrat, únava, podráždenie očí a dýchacích ciest. Chronické pôsobenie môže okrem zraku a CNS navyše poškodiť aj pečeň a obličky. Xylény sú menej nebezpečné ako benzén alebo toluén. Nadýchanie pár potenciálne vyvoláva otravu organizmu. Xylény vstupujú do organizmu aj orálnou cestou a kontaktom s kožou. Nepriaznivo ovplyvňujú centrálnu nervovú sústavu, tráviaci systém, dýchacie cesty, poškodzujú oči, uši, srdce, pečeň, obličky aj reprodukčný systém. Kožný kontakt môže spôsobiť dermatitídu,